Holanďania sú zvláštna krajina. Coffee shopy, ne? Čo chcete? Holandsko je taká krajina, že ťažká reč. Mám v útorok inak mimochodom stretnutie s bývalým holandským premiérom a teraz GT NATO pánom Markom Ruttem, tak sa tešíme na túto diskusiu. Rešpektujme ich. Chcete fajčiť marihuanu? Fajčite od rána do večera. Zhúľte sa, koľko chcete. Dobre? Chcete mať, prepáčenie za výraz, prostitútky na každom rohu? Majte. Chcete spávať v trojici, štvorici, petici? Nech sa páči, čo chcete. Robte si, čo chcete. Ale Slovensko, pani kolegyňa, je krajina, ktorá má nejaké korene. My nie sme odtrhnutí, my sme nevznikli len tak. Na tomto území, ako tu žijeme, môžeme hovoriť minimálne o 2000-3000 rokov. Je to stále tá istá pospolitosť Slovanov a Slovákov. My sme všetko potomkovia tých ľudí, ktorí tu predtým žili. A vrátim sa k tomu Cyrilovej metódy. Ja si z toho nerobím srandu. Prečo takú vážnosť venujem Cyrilovi a Metodovi? Staroslovienčina, však sa to asi učíte, dúfam, sa stala 4. liturgickým jazykom na svete. My sme boli ukážkou pre celý svet. Ale keď dnes poviete, že Cyril a Metod, tak každý, že nejaký je Cyril a Metod. Preto rešpektujem Holanďanov, nech si robia, čo chcú. Ale chcem od nich, aby rešpektovali nás, rešpektovali našu kultúru a naše tradície. Ak niekto tvrdí, že 2/3 Slovákov sú hlupáci, viete, o kom teraz hovorím, len preto, lebo sme zakotvili do ústavy definíciu manželstva, alebo teda, že máme 2 pohlavia, to neznamená, že máme opustiť tieto naše korene. Ak opustíme korene, prosím, ste mladá žena, prepáčte, ja nemám právo mentorovať, ja nebudem mentorovať. Slovensko prežije len vtedy, ak sa bude niečoho držať. Musí sa niečoho držať. Čoho sa máme držať? Čoho? Bruselu? Ja mám rád Európsku úniu. Dobrý projekt. Opakujem, dobrý projekt. Momentálne v zlých rukách. Čoho sa máme držať? Máme sa držať NATO, tej vojny? Nie. Máme vlastné hodnoty, na ktorých táto krajina bola postavená, a preto opakujem ešte raz, nezabúdajte na to, nezabúdajte. Ak sa aj učíte v školách, nie je tu teraz pani riaditeľka, by som povedal, to je pani prednostka okresného úradu. Učte decká, na čom je postavená Slovenská republika. Nie tie hovadiny, ktoré vás učia. Ani radšej nechcem vedieť, čo vás učia o druhej svetovej vojne, čo vás učia, neviem o čom všetkom.